31. maj 2025 spod Ladonhory dala nám zabrať hore aj dole a že treba stihnúť autobus a horných vadičov. Verím, že tu je blízko zastávka, ale vidíme veľký Rosutec, čo je ako odmena. Tak Ladonhora, staroslovanský názov miesta, ktoré nepoznám, Kysucká vrchovina. Výhľady dneska nebola dopriaté, ale Kysuckú vrchovinu sme naštartovali. Čo tam boli? Scény tam boli, Holý vrch. Takže nad Vadičovom Kysucká vrchovina, pekné kopčeky a Ladonhoru som nevidel z tejto strany. Takže dala zabrať ako naozaj Sýty vrch, hore dole. No a teší ma ten výhľad na Rosutec. Tak asi to všetko v tejto chvíli. Nejaká cedulka sa tu blíži. Či Horných Vadičov. Nad Kubaščíkovcami. Bus 10 minút. Dobre, tak to je reálne.